Tiež medzi nami hudobnú skupinu Šamba. A teraz odovzdám slovo pánu starostovi. Vážené dámy, vážení páni, dovolte mi, aby som nás privítal na dnešnom stretnutí rodákov obce. Zvlášť medzi nami vítam veľa dôstojného pána farára, doktora Tomáša Gutkovského, nášho bývalého kaplána, magistra Alexandra Lišku, riaditeľa základnej školy v Toporci, magistra Babeja Michala, starostu obce Vojňany s manželkou doktorkou Annou Gaborčikovou. Ďakujem. Samozrejme aj vás, poslancov a rodákov obce. Stretávame sa tu opäť po roku, aby sme spolu sa zabavili, postretávali so svojimi bývalými spoluobčanmi, prehodnotili obdobie od posledného stretnutia. Čo sme za to obdobie stihli a čo nás čaká v najbližšom období. Vážení občania, žijeme vo veľmi zložitom období, keď je v štáte a následne v obciach stále menej peňazí, hospodárska kríza nás zastihla a jej dôsledky znášame aj my. Vláda svoje sľuby neplní a prenáša čoraz viac kompetencií na obce, ale bez finančných prostriedkov. Z dôvodu extrémnych dažďov v roku 2009 a 2010 sme sústredili našu pozornosť na prevenciu a ochranu pred povodňami. Úrad vlády Slovenskej republiky v minulom roku vyhlásil projekt Revitalizácia krajiny a ochrana pred povodňami. Mali sme to šťastie a boli sme ako obec vybraní v obidvoch kolách a mali sme možnosť realizovať tento projekt v blízkych lesoch. Je tam vyhotovených 70 zádrží, ktorých úlohou pri nárazových dažďoch je zabrániť stekaniu vody pri prudkých dažďoch. Najvýznamnejšie sú záchyty na kopci Lemberg, ktorých úlohou je sústreďovať vodu v lokalite za Imrichom a brániť tak zaplavovaniu domov v tejto lokalite. Tieto záchyty sú predelené, respektíve boli predelené výpletom z prútia, ktoré nám neznámi občania odnesli do svojich domovov a použili na kúrenie. Dôležitou skutočnosťou však je, že 20 ľudí sa zamestnalo. Naša pozornosť sa sústreďuje na europrojekty, a to tiež v oblasti ochrany pred povodňami, a nechali sme vypracovať projekt na prevenciu a ochranu intravilánu obce pred povodňami. Tento má prejsť schvaľovacím procesom v jesennom období. Môžeme to? Ďalším europrojektom je plánovaná rekonštrukcia materskej školy Osada, ktoré by malo sídliť aj komunitné centrum. V prvom kole nám tento projekt neprešiel, nakoľko bolo schválených len 5. Tento projekt je projektom v oblasti vzdelávania a na tomto by mali pracovať žiaci strednej odbornej školy Kežmarok pod vedením skúsených majstrov v oblasti stavebníctva. Veľmi ma potešil schválený projekt, a to rekonštrukcia štátnej cesty 3/5416 z Toporca do Veľkej Lesnej, do ktorého sme sa s horlivosťou pustili spolu so starostom obce Haligovce, Milanom Volčekom a bývalou starostkou obce Veľká Lesná. Bol to celý rad vybavovaní a chodenia po úradoch.
Tento úsek našu obec navštívil a fyzicky prešiel aj predseda samosprávneho kraja a videl tú skutočnosť, že je nutné túto cestu rekonštruovať. Nakoľko sme dostali podporu od vedenia PSK, bolo potrebné osloviť poľskú stranu, nakoľko je to projekt cezhraničnej spolupráce. V Poľsku to bolo jednoduchšie vybavovať ako u nás na Slovensku. Nevýhodou je však, že v obci sa zvýši frekvencia aut, preto by som vás touto cestou chcel požiadať o zvýšenú opatrnosť, hlavne u detí. Do konca augusta by táto cesta mala byť hotová. Aj naďalej budeme pracovať na projekte Terénna sociálna práca, ktorý v októbri prejde v národný projekt. To znamená, že to bude menej administratívy a byrokracie. Nechcem však vás zaťažovať dlhodobým čítaním pripravených pasáží. Niektoré veci si môžete pozrieť aj na našej internetovej stránke, ktorá je vám denne k dispozícii. Dlhodobo sme pripravovali projekt prečíslenie obce, ktorý je z našej strany realizovateľný, ale prvým krokom je zapísanie potrebných údajov na evidencii obyvateľstva v Kežmarku. A tam je časový problém. O postupoch vás budeme informovať prostredníctvom obecného rozhlasu. Zmeny sa budú týkať aj evidencie katastry nehnuteľností, výmeny vodičákov a osvedčení motorových vozidiel, ktoré je potrebné vymeniť do určitej doby. Za vašu trpezlivosť vám opred ďakujeme. Nakoľko výmena občianskych preukázov je z úradnej moci, poplatky za túto výmenu nebudú. Na záver by som chcel všetkým poďakovať, ktorí sa akýmkoľvek spôsobom prezentovali pri rozvoji obce, farskému úradu, materskej škole, základnej škole, špeciálnej základnej škole, športovcom, hasičom, polovníckému združeniu, Hájnik, pracovníkom obecného úradu, terénnej sociálnej práci a poslancom obecného zastupiteľstva. Ďakujem za pozornosť. Raz, šéf. Jeden, raz, dva. No, takže môžeme? No, takže my začneme tak, jak sa patrí, začneme úvodom, pesničkou a budeme pokračovať basničkou. No, 3, 4. Se rozľuze, dávim tajce, šumne sebe, pošerajce, šamba vás tu, se zabaviť a náladu dobrú spraviť. Šamba vás tu, se zabaviť a náladu dobrú spraviť. Ušli klaves, harmonika, iba tému, len rytmika. Ose buchají, struče kotku, dajú tému správnu bodku. Ose buchají, struče kotku, dajú tému správnu bodku. Nie sme žádný, my orchester, hráme len tak, sem tam presne, ale veľkú radosť máme, keď váš potlesk úsmev máme. Ale veľkú radosť máme, keď váš potlesk úsmev máme. Ale veľkú radosť máme, keď váš potlesk úsmev máme. Ale veľkú radosť máme, keď váš potlesk úsmev máme. Takže výborne, môžete tleskať, aj tam v zadku, díky.
Ďakujeme za váš burlivý potlesk. Áno, aj tam na dráhe dávajte pozor, bo pôjde taký motor, devčatá vás trepe. Či je utovoril, či nečul starostu, že už nebudú tu chodiť auta. Nie, a co tu budú hodiť? Co to podľa tebe tank? Budú tu rally Paríž-Dakar. Žum, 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 Poľsko-Slovensko, Poľsko-Slovensko. Nepočuť budú starostu, bo si videl, že jaký mal lanec. Áno, ste videli to, tie medaily, to je paráda. Buď si, alebo ja mu zmizne, bude znať, že my. My neviem, že by sme ukradli, ale už lista má to rád, také lance, tak vymeníme potom. Áno. Ale tu krásna oslava, už sa zbiehajú ľudia. Vy nemáte sobotu, co robiť doma? Drevo narichtované, zaumenka okopané. A moja žena? Co? Ty kokso. Tak tu som mal ženu, tak tu v tým veľkým dáve sa mi tak kde stratila. By si neveril, aj moja tu sa tak kde stratila tvoja, jak vyzerala, no? No tak jak? Taká kobula 1,80 m vysoká, opalená mini sukni, 4 kosy. A tvoja jak vyzerala? Na to sa vykašli, ideme hľadať tvoju, no. Moja 1,20 m, no ale... Se vykašli, kúkaj, keľo tu sú do porcu, keľo tu sú devčatá. Áno, aj moja rodina tu krešťátka mám, nie? No serus. Ty buď ticho, bo ty len tu vyskakuješ na cudzím valále a doma si pod papuču jak švišť. Ja som pod papuču nikda nebol, pani, a vyššie než pejce. Nie, ty si nikda nebol, nie, len včera idem okolo nich, on tak sa kývka pred kapurku tam, sa kývka, tá sa opýtam, že Domírko, tá skázi, tá on že skarč mi. A reku, co nejzeš vnúka, či strácel kľúče? Nie kľúče, odvahu. Napríklad ja som s ním bol a ja mám doma zariadené. Bo som prišiel domu na pity a hovorím žene, teraz od tebe očakávam, že mi navaríš. Ďalej od tebe očakávam, že mi porajbeš, ďalej očakávam, že mi požehlíš, ja sebe lehnem do vaní, mi umieš hribet a hádaj, kto me obleče, že jej pýtam. Tá mi žena autorita sa mi tak vidí, že takto z pohrebnej služby, no. Z mojou necrandy. Nie, akože trošku má tu kolega pravdu, Fazomírko Makus pravdu, že včera tak žena na mne vyskakovala. Áno, a prišla a že na mne začala, že sebe vyber, buď ja, abo alkohol. A ja na to, no tak láska, budeš mi veľmi chýbať. Ja som zrobil znaš jakú som Marinu. Nebešedovala so mnou, ktorým co so mnou nebešeduješ. Nezvyknutá. Tam mi hovorí toto, že si prišiel opitý, jak železo, som zvyknutá. Ale jak si ulapil našeho miláčika Škrečka, si otvoril oblak a si ho vyrúcel a si povedal, Pikachu, volím si teba. No, s tým som ju už vytočil. Tak keď vy sebe nedáte slušne povedať, že poďme už domu. Nie, to daj ešte po jedným, ešte s Bertilom, s Jožijom. No áno, a poradne sme treba oslaviť. Hej, trebalo, a ráno stanem a doma ticho. Trku, miláčik, čo sa stalo, však som nič nevystrajal, som slušne prišiel domu a som lehol spať. Tam mi hovorí, hej, si prišiel domu slušne, celom pijaný, to som zvyknutá jak tvoja. Ale jak si pošol do hlievka, si lehol ku švinke a si ju poľapkal po zadku a si povedal, Milko, zašpíš hola. Toto me dožarlo. Ja som dneška svojej doniesol kvetky. Ale asi som nemal ešte čisto v hlave. A jej hovorím, miláčku, tu máš buket, už sa na mne nehnevaj. Ona mi, ty sebe myslíš, že ty jeden deň še ožereš, ale donesieš mi na druhý deň kvetky a ja takoj rozsahnem nohy. A jej, mohúci pána, tam my nemáme vazu, no. To je nechápavka, je. Ale to aj tak my sme akože, máme príhody také, že všelijaké, ale tu ten na strední, čo popoludne, Co? Ja som dobrý, on popoludne, ale on je akože najhorší. Ja som najhorší? Tá nie, včera idem kolo družstva, tam co máme vedľa, tam aj také kone. A on sa, predstavte, on tak za koňom a bočka mu ric. Tak to co? A nedocahol mu na ústa. Nie. Áno, je pravda, že som bočkal koňový ric, ale to je pravda. Nebol som pijaný na trežbo, za to, lebo mám popraskané pery. A toto pomáha. Hej, pomáha, lebo potom sebe ich tak často neoblizujem. To je normálne. Ďalej dáme nejakú pesničku, pani, čo ste čítali? Pani Korálková. Rozhodnite, modernú či ľudovú?
Ľudovú, to je jedno, čo poviete, bo my ideme podľa programu, to len tak, no. Takže pani povedala ľudovú a my ideme našu. Do pani nerýpaj, bo ja som si už zrobil kšeft. Jaký kšeft? Tá som vymenil vysávať za demižon vina. To co? Tá prestávam vysávať a začínam nasávať. No, to daj nejakú našu teraz. 3, 4, 5. Prišiel som naozaj extra plán. Kúpim lyže, lyžarky, elán. A žena medžube, čo ty som maru, tak rád odježdíme do ždiaru. Žena medžube, čo ty som maru, tak rád odježdíme do ždiaru. Ču! Plekneme leče, hore tým svahom. A ruky hore! A zlatý skale svahom. Keď snehúri a prikryjete kraj, pán Kvetovej doline je raj. Keď snehúri a prikryjete kraj, pán Kvetovej doline je raj. Sa vám prezralo páčiť, pani? Hneď na začiatku zistujem, že není v poriadku. A lyže lyžujú, ale bezo mne, a ja šezím okolo mne. Lyže lyžujú, ale bezo mne, a ja šedím okolo mne. Ľava lyža bojuje s krakom, lyžerka je už pod ratrakom. Ľudé mojoj, jaká to kosa, kde ľava noha je posa. Ľudé mojoj, jaká to kosa, kde ľava noha je posa. Plekneme leče, hore tým svahom, za mnou idú svaha zo svahom. Keď snehúri a prikryjete kraj, pán Kvetovej doline je raj. Keď snehúri a prikryjete kraj, pán Kvetovej doline je raj. Mne netreba o zdravie to prísť, do čajovní na rum musím ísť. A mladosískami deci naleje, to mi moju dušu okreje. Mladosískami deci naleje, to mi moju dušu okreje. A žena moja lyže mi lyže, lyžovala mi aj negliže. To sprostý napad, ju len napadlo, jazyk jej o lyžu pripadnú. To sprostý napad, ju len napadnú, jazyk jej o lyžu pripadnú. Plekneme leče, hore tým svahom, za mnou idú svaha zo svahom. Keď snehúri a prikryjete kraj, pán Kvetovej doline je raj. Keď snehúri a prikryjete kraj, pán Kvetovej doline je raj. Čuvaja! Môžete tlieskať. Ešte dobre, že si Pavelčakovým dal po 20 eur, bo tleskajú jak zbešnete, no. Hej, ale ja musím, tu mám jednu pripomienku. Pán farár netlieská ani pán kaplan. Keby, Už teraz, jak im musí byť horúco, a keď ti začnú hýbať. keby tebe tak slnko švecelo do očí, jak im. Nie, pán starosta, ste mohli kľudne opačne urobiť, my 50 by vytrimali, jak to te 200. My na slnko, oni do šatru. No ale chcem vám povedať, že ja som bol dneska u Veštici, bo som sa chcel zbaviť kliatby, co me sužuje už celý rok. Normálne mi Veštica povedala, že to dokáže, ale by povedala mi, že potrebuje znať celé znenie zaklínadla, no. Tak ktorým to vám poviem presne, bo to sebe pamätám. A týmto vás prehlasujem za manželov. Ja ty šišalený. Ale ja mám teraz manželku také parádne, máme také dobré obdobie, áno. Som ju zobral minule do kina, prišli sme domov a ona mi, joj, drahý, bolo to perfektné. Ja som z toho filmu polomrtva od smiechu.
a ja vážne, jutre ideme znova. To nevadí, to keď ženy chce, že máče by si slúhali ženom, že treba venovať a ženy potom robia všetko, jak povieš. No a co ja myslíš, že napríklad ja že sa nevenujem, alebo tak? Však my sa ľubujeme až 2-krát do týždňa napríklad. Oho, zlatý môj starosta, nesmejte sa, ja že za svoju ženu milujem 3-krát do týždňa. A ja 4 raz, 5-krát do týždňa, no? Však ty nemáš ženu. Nie o tvojej sme rozprávali. No sebe predstav, co ťa? No, mi utekol. Co on je Mojej daj pokoj, lebo moja je v šoku ešte dneška. šoku? Hej, bo mala narodeniny, Daneku ju prekvapím, nie? Vzal som ju do Košicov, do takého parádneho baru. Vešli sme nuka, dik tam blondínka taká za barom šumná, rutila na mne úsmev, čmurkla a žena takoj, to je kto? Reku, ty bucku, čičko, ciho, bo neznám, jak vyšvetlím, je kto šitý. Ja napríklad mám dobrú, ja sa nesťažujem, ale sem tam, že sťažujem, ale napríklad ja hoci kedy domu prídem pijaný, ja mám takú ženu, že ona celú noc me na posteli obraca, že by som nemal preležaniny, no. Ta ty akú máš dobrú ženu? Toto paráda? No len keby to nerobila s vidlami, ale inakší pecka, no. Ale myslíš, že to len my? Myslíš, že to len my máme také trápenie, alebo čo? Tam sme išli cez Spisku Belu, Seku, zastavte sa, kuštičko vodičky kúpime. Ta tam jeden pán tak pýta od tej predavačky, predajte mi jedna krysy. Predavačka mu predáva a sa mu pýta medzi reču, a mladá pani, ako sa má? To tá krysa, za to je dobre. Joj, vy tu rozprávate furt o tých ženoch, ale mne nedá, že by som nepovedal, čo mne sa stalo. Mne še v noci normálne ľudze stracela žena. Ta co ju nepriviazuješ? Nie, normálne sa mi stratila, som prišiel na políciu, nahlášil som, že nezvestná osoba a žandár že pýta, má vaša manželka nejaké zvláštne poznávacie znamenie alebo tak? A hovorím, že nemá, ale jakže vrací, ta bude mať. Daj nejakú takú modernú, bo vidím, že tu dievčata na tej liave na mojej strane. Ty Zeuši, daleko. Co? Normálnu daj takú novú, nie? Novú? Ktorú? 3-4. Vyskúšame teraz na co sme ešte nehrali? Nie. To je paráda, ruky nepozývame, teplo každý z nás postrádá a Slovensku zpívame. Na mori my máme smolu, nepritel nám hospodárik. Musíme šetrať pár dolu, Tak aj my sa spoliehame, raz do roka, že ho máme. A zohreje nám žuky daruje, ožiky za novú otu špívame. Zohreje nám žuky daruje, ožiky za novú otu špívame. Co nám vypršal kredit, že netleskáte? my mňame, Že máte ošeľa zebra. poď k nám zavítaj. Odpustí sa ty oslavy, ktoré do sebe pýtam. Ale milé kústy hlavne, veríš, co dušu vyštelíš. Pozor na ohnuté hlavne, švedi krajší, keď vízi. A zatlieskame, Tak my sa spoliehame. poďme babičky. A raz do roka, že ho máme. A zohreje nám žuky daruje, očiky za novú odu špívame. Pán kaplan, A zohreje nám žuky daruje, očiky za novú odu špívame. Ice leto, no, konečne, šlivíče mi behajú. Na sušedovo čerešne,
sa čujem jak na štadióne. Hej, všetko krásne tu, obecenstvo perfektne, len žandar je mimo, cožka. Žandar je dneska mimo, vidno, co sa stalo? Druhýkrát tak krásne tancuje, také albánske všelijaké, maďarské tance a dneska tu len tak, že dingy dingy. Nemôžem dneska bar stancovať, bo sa nedá, bo som po vyšetrení zlatej žily, to len tak, no ty. Co? Po vyšetrení zlatej žily v sobotu? Cipana, to jak prebiehalo? Však im neobjednávali, ale ja še bojím, ja nejdem. Normálne som prišiel ku doktorovi, opreme o scénu. Tak. Že postavil za mne stahol mi gače. Áno. Ľavú ruku mi dal na ľavé pleco a so s pravým ukazovákom. Nie, som zle vysvetlil. Pravú ruku mi dal na pravé pleco a so s ľavým ukazovákom. Nakoniec tak, jak som začal. Ľavú ruku mi dal na ľavé pleco, pravú ruku na pravé pleco. Švíňa jedna. Dobre ráno, pán žandar. Mi bolo divné, že ak som odchádzal, že me bočka na lica, no. A ináč tak medzi žandarami co nové, ako keď sa nevyšetrujete a na čo vyšetrujete? My furt máme záhady. Záhady? Jaké záhady? No, záhady máme napríklad, jak môžeš pijaný šoferovať a teraz stopujeme a čupeme. Je to pravda, áno, stopujú a dávajú fúkaz, najmä pri Košicoch, dávajte si pozor. Mne zastavili minulý týždeň normálne fúkačka z fleku 3 promile, jak Mojsej. No, normálne som žandára skoro šľak trafil, hovorí, že vystúpte si z vozidla. Som vystúpil z motora, takoj som dostal balanc, prásk som mu do jarku a on na mne kričí: vy nevládzete ani na nohách stať, ako môžete ísť taký opitý? A ja reku: hurá, pán policajt, myslíte, že čom šoferujem na motoru? Prečo by si nedošol, ne? No. Ale Neznajú to pochopiť. ty si mu splnil sen žandarovi, ale ja som ich šoknul, no. Mne takisto zastavili, budete fúkať, som fúkol 0,0,0,0. Žandar z toho bol šalený. To čo má znamenať? Vystúpte, nečekal to, no. Ktorý otvorte kapotu a še mi vypituje. Toto je čo? Ktorým švéčka. Toto druhá švéčka. Toto švéčka. A toto štvrtá švéčka. Začal na mne vreskať, vy máte auto, či pojazdný Betlehem. To napríklad, vy ste srandu robíte, ale my značke raz riskujeme aj životy za vás. Ale on je vážne policajt v Košicoch, takže mali by ste ho brať Riskujete? Riskujete vy. Jak? Také spia na takým slunku, co 36 stupne, môžeš aj úpal dostať. Ešte môžu pripesť tým motoru. Napríklad minule sme boli na jednej exkurzii, vo jednom ústave sme boli na exkurzii, normálne exkurzia z roboty. Tam še taká bitka strhla, nenormálna bitka. Som nabehol, som ocelil od sebe dvoch najväčších bitkároch, no tako. Či zasahoval? A tako si dostal pochvalu, nie? Šéf me pochválil a jeden z tých dvoch bitkároch povedal, že ďakujem, že ste nás oddelili, bo my sme do dneska boli siamské dvojčata. Ja už nebavím s nikým. Cipana, ja som minule bol na konkurs, že pôjdem ku vám žandárom, ale teraz máte také novinky, mene chceli zobrať, bože, nemám tetovanie. Tá podľa toho, že jaký si potetovaný, tá znajú, že jaký si hlop. Ja som bol